Čaute ľudia, s vami je Denisa. Dneska si zahráme prvú časť Evil Nun. Takže ideme na to. Som tu aj ja, ľudia, a Denis bude utekať od Evil Nun. 5. No, Na 2 som. Evil Nun 5. Počkej, to ale neexistuje. Deň prvý, Denis. A zhoď obraz, alebo niečo. Ja to Kráva to mohla počuť. Knížka Evil Nun 3. A sranda. Denis, nenadávaj tu. Za to, že máš blbé ovládanie. Ja nie som Denis, ja som Patrik Vysvári. Určite. Denis pije. To je ona. Dobrý, pani. Dobrý to. Pani! Dobrý! Jebe. Však to bola mladá pani. Koľko ty piješ? 40 rokov. 30 rokov. Mladá je. Áno, mladá. Chod za ňou. Nezadzuj už obraz. Chod za ňou. Tadiara prišla. Áno. Čo tu má? To je rituál. Utekaj, lebo čas. Denis, ty ma prečo drgáš? Ja sa potom zlaknem, že čo ma to chytá. Denis, nebuď už postihým. Dobre, ja už to idem hrať jak profesionál. Idem za tú papu. Daj jej pošu na víčko. Poď sem. Kde si? Kde je ten víčko? Tam. Poď hore po schodu. No. Denis, keď uvidíš do nám, tak sa nezlakni, nepišti, prosím ťa. Ahoj, pani zlatá, tu máš pusu. Ty mačka. No jaká je rýchla? Áno. Rýchlak, The Flash. Pardon za reklamu, ľudia. No, takže ideme na to zase. No a chceš počuť jednu zaujímavosť o Evil Nun? Jo. Počkaj, poviem ti to, no. Evil Nun smrdí jak Thor, lebo má kladivo jak Thor. Ďakujeme ľudia, že ste sa zasmiali. No, a Denis, ty hraj. Ideme dať pusu. No, ale si jej tam. Chcem jej dať ďalšiu pusu. Kde jej dáš pusu teraz? To záleží na tom. Ona išla na schodoch, ja som to jak nevedieť. Počkaj, koľko natáčaš? 3 minút. Musíš hrať aspoň 5 minút, lebo máš 5. deň. 5. deň. Pozri, je stará kniha, hodí jej do hlavy. Skús jej hodiť do hlavy, Denis. Keď sa ti to podarí, to bude super. Ja som ju videl, ona išla hore. To je super. No a Denis, chceš počuť ďalší fakt o Evil Nun? No, Evil Nun má 30 rokov v tejto verzii a táto Evil Nun smrdí jak Thor, jak som vám povedal, a táto Evil Nun je taká zaujímavosť, že má kladivo zhnité, jak Granny baseballovú palicu má. No a Denis, chod za ňou. Daj jej pusu. Ty si jej hodil tú knihu. A čo? Ľudia, zasmejte sa, keď Denis sa chytí Evil Nun. Dobre ľudia, ďakujeme, že ste sa zasmiali. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte odber a čau. To čo ti robí? Ona ma pálí. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte odber a čau.